Ahojte, takže pozdravujeme vás z nášho ďalšieho videopodcastu Digital Story Inspiration, kde si voláme rôznych kreatívnych hostí, ktorí s nami zdieľajú svoje skúsenosti. Dneska tu máme Jakšu. Čau. Čauko, ahoj. Vítaj medzi nami. Dovolím si povedať, že Jakša je človek veľmi multitalentovaný, ktorý keby niekto žil 2-3 životy, tak by to nestíhal a práve preto sme vybrali jednu špecifickú tému, ktorej sa budeme venovať a to je... Ty ešte aj nevieš, ak? Neviem, vôbec nič. A nechcel otázky dopredu, ako jeden z mála hostí, je to brand. A fakt dem? Prvá otázka taká, možno, že všeobecná, že ľudia to vnímajú, ale nevidia ten zásadný rozdiel, že aký je rozdiel medzi fakt dem a love dem? No, hej, to sa teraz najčastejšie dostávam k tejto otázke, alebo ju dostávam pravidelne. A v podstate ide o to, že Fuck Them je brand, ktorý vlastne zastrešuje hudbu. Mm-hmm. To, čo hudobné veci, ktoré robíme našich interpretov. Je to hlavne aj preto, že hudbu, ktorú robia naši interpreti, alebo ktorú robíme, tak ona je striktná a nebere ani moc ohľad na vlastných fanúšikov. Vieš, ona sa nerobí podľa fanúšikov, že ako by sa im páčila, ale proste tá je striktná. Tam proste ten postoj toho Fuck Them je naozaj veľmi dôležitý, že proste takýto máme my postoj k tomu, ako chceme robiť hudbu a buď to teda príjmeš, alebo to nepríjmeš. Chodím takéto, keď bežím, tak prekeš. Keď motám, tak begro. Keď nevieš, tak nero. Keď chodím... A Love Them je zase práve presný opak, to spájam skôr s vecami okolo umenia. A to si zase už myslím, že ako pri Fuck Them, môžeš to mať rád, nemusíš to mať rád, vieš, ten postoj je jasný. Tak pri Love Them to mám zase, že umenie by mal mať každý rád. Takže vlastne v podstate to je akoby taký veľmi veľkej skratke ten rozdiel medzi Fuck Them a Love Them. No. Fuck Them má byť naozaj striktný postoj a Love Them má byť otvorený všetkým pozitívnym veciam, pekným veciam. Ako by si charakterizoval takého toho avatara alebo toho človeka, pre koho je tá značka určená? Že keby si mal ľudí, tak by si povedal, že komu by si to dal, hej? Že na koho sa to hodí? Hej. No, my na nikoho extra necielime. Fakt? My sme naozaj veľmi taký organický, že my si robíme všetci iba to, čo chceme a čo nás baví. A teda akože pravdepodobne náš fanbase je ľudí, ktorí sympatizujú buď s našou estetikou, alebo s našimi aktivitami a s tým, čo robíme. Takže u nás to fakt nemáme, my nie sme agentúra, ktorá proste sa zacieli na zákazníka. Vieš. Samozrejme si uvedomujeme, že asi akých zákazníkov máme, len u nás to je také ešte široké spektrum, že to nedá sa povedať, že máme len takýchto ľudí, alebo len takýchto ľudí. Takže to skôr naša klientela sú ľudia, ktorým sa páči, čo robíme a vedia sa s ním stotožniť, alebo v prípade sú fanúšikovia, že to iba sledujú, ale nemusia mať na sebe logo naše, vieš. Možno to nie je ani tak, že je skateboardista, alebo je hudobník, ale skôr taký asi, že mindset nejaký ten človek má. A ten mindset vieš prirodať? No a to je presne on, že ten mindset je, vieš, Fuck Them, akoby to nie je taký vystrčený fucker do vzduchu, že ja som najlepší a ostatní ma nezaujímate. Fuck Them je, to je taký postoj, to je taká dôvera v to, čo robíš, tak silná, že ti je úplne jedno, čo si o tebe myslia ostatní. Vieš, to je proste, o tom je celý Fuck Them, hej, že ono to naozaj sa nemá vyvyšovať na niekoho, že my to robíme lepšie ako ostatní. V našom prípade to je naozaj, že pozri sa, ja verím tak silno tomu, čo robím, že mne je úplne jedno, čo si o tom myslíte. A za prvé a za druhé, často to máme tak, že my sa ani moc nespájame s nikým ostatnými interpretmi, ani sa moc nejak, sme dosť takí akože viac v sebe taký komunitnejší a je to aj preto, že proste sa nechceme hovoriť, že proste to robíme lepšie alebo horšie ako ostatní, ale nechceme to ani s nimi spájať nejak extra, vieš. Došla ti nejaký taká kolaborácia od nejakej vyššej značky alebo neplával asi niečo, akože Louis Vuitton, Gucci alebo tak? Ja. A z nejakej inej, takej, možno nie tak vysokej? Z týchto značiek? No tak akoby však s Adidasom sa spolupracuje. Tam už druhý rok s nimi spolupracujem. Tak tam ide o to, že ako tú značku osloviš. Spolupracujem už viac ako 10 rokov s Queensom, hej, čo je jedna z najväčších značiek. Takže keď ješ osloviť napríklad Adidas, tak kontaktuješ... A my neoslovujeme nikoho práve. Nikoho, no. Práve to je ten náš rozdiel, že my nie sme agentúra vôbec. Vieš, ani
My proste sme tzv. Floatci, čo si robia, čo chcú, a keď sa to páči nejakým brandom, tak nás väčšinou oslovujú a buď nám to dáva zmysel, alebo nedáva zmysel na spoluprácu. Ale ja si nepamätám, že by som reálne niekedy nejaký brand oslovil na spoluprácu, a to teraz radšej si premyslím, túto odpoveď. Ale normálne naozaj ma nenapadá, že by som oslovil nejaký brand, že ja chcem s ním spolupracovať, že či by sa nenašla cesta. Jasné. Vždycky to je ako keby, vždycky ten impuls ide od dajme tomu tej značky, a potom prehodnocujeme, či to dáva zmysel, alebo nedáva zmysel. Ale veľmi často akože aj odmietame spolupráce, ktoré nám nejak nedávajú zmysel, lebo nechcel by som spolupracovať len na základe toho, aby som z toho profitoval, keď nemám s tým brandom vôbec nič spoločné. A často mi je napríklad aj, raz sa stalo to, že vlastne ja som akože naozaj striktný nefajčiar a úplne som pomerne aj to mám. Verejne sa akoby kritizujem fajčenie a všetko toto. A keď bolo raz jedna taká debata o tom, že či by tam mohla prebehnúť nejaká spolupráca pri nejakom rozbiehajúcom projekte, a vtedy som akože rovno to celé zastavil. Že sa to nezhodovalo, akoby s takoto toho... Tak vieš, keď chceš striktne sa uverejňovať, že nenávidíš, alebo že si naozaj nefajčer a je to niečo, čo nemáš rád. A o týždeň na to sa s produktom tabakovým nejakým budeš vystavovať, tak asi to nebude v poriadku. Hej, no tak fitness trenera a pizza. Keď sa spýtam takú vec, že... takže to je vlastne, vy ste ani žiadny príbeh firmy akoby nevytvárali na začiatku, že ste si len povedali, že ideme proste robiť merch, hej? No, my sme sa ani, u nás nikdy nebol plán vytvoriť firmu, my sme sa firmou museli stať. Taká, keď vraví, že na nikoho necielite, tak čo je potom takým najväčším zdrojom vašich predajov, že chceš, aké kanály predávate, že je to online, alebo sú to interpreti? Alebo aký máte zdroj toho? No pozri, to, že necielime na nikoho, neznamená, že nemáme veľký dosah. To je práve veľmi dôležité. A toto sa presne baví, že čo je to? To je možno aj to dôležité, že my naozaj prvoplánovo necielime na nášho potenciálneho, ako ho môžem nazvať, zákazníka, ale ten zákazník skôr si nás vyhľadal a stal sa našim zákazníkom za to, čo robíme. No a tých príjmov, tak tých našich aktivít, to je proste extrémne veľa, vieš, to je od vydavateľskej činnosti, organizovanie kultúrnych podujatí, predaju hudobných nosičov, predaja merchandiseu, marketingové služby, partnerstva, to je akoby, v konečnom dôsledku je to strašne veľa. Aha. A keby sme sa na tom, akože keď to teraz takto rozoberáme, tak možno, že zastupujeme väčšinu aktivít nejakých veľkých agentúr alebo nejakých väčších, ale všetko to vzniká naozaj veľmi organicky v našom prípade. Čiže, a využívate inak teda platenú reklamu vôbec v rámci? No, toto je niečo, čo sme nikdy nepoužili. Fakt? Wow, to je sila. To som bol trošku aj vždycky proti tomu, lebo som si hovoril, že ak teda, vieš, my robíme hudbu proste, alebo a merchandise, ktorý predávame, spájame s našim presvedčením a s našou hudbou. A v prípade, že fanúšik nemá rád našu hudbu, alebo ju si ju nejde, tak ja ho nechcem otravovať tým, že ho budem cieliť sponzorovanou reklamou. Alebo aj eventy, tak toto bolo často. Ja robím fakt naozaj, alebo my ako celá crew robíme veľa eventov, už je to niekoľko rokov. A ja som nikdy nechcel niekoho otravať mojim eventom, lebo vravím, že tak keď bude chcieť ísť na tú akciu, tak sa to určite dozvie, lebo to je veľmi špecifické. My nie sme zase úplne tak vieš, nerobíme tie akcie úplne pre každého. Áno. Takže dostať tam úplne každého by aj bolo kontraproduktívne. Jediné, čo by bolo asi pozitívne, je predať ten lístok, ale tam by to začalo aj končilo. A v konečnom dôsledku by ten človek odchádzal sklamaný, lebo by si povedal, že brutálne na mňa to všade vyskakovala reklama, že na ten koncert, tak som tam šiel a zistil som, že to je vlastne niečo, čo ma vôbec nezaujíma. To som chcel na tú otázku možno nakoniec, ale keď si už načrtol, že robíte to presne tak, začnete niečo tvoriť, čo je v súlade s vašim presvedčením, a potom to ide a bez reklamy. A chcem sa spýtať, že aké najčastejšie chyby robia značky, keď rozbiehajú napríklad, dajme tomu, že ten merch. A teraz si možno aj pomenoval presne jednu z tých chyb, že najprv spustia reklamu, ale ešte vlastne tomu človeku to nič nehovorí. Je to pre ňo stále obyčajné logo. Vieš možno povedať, aké ďalšie chyby, ktoré ľudia robia popri tom, ako idú rozbiehať nejakú vlastnú značku. Tak ja som akoby sa často aj vyjadrujem to, že ja nerad ako keby sa vyjadrujem k práci cudzích ľudí alebo cudzím ľuďom. Vieš, mne to je v podstate akoby úplne jedno, kto čo robí, a ja napríklad aj mne denne posiela strašne veľa ľudí svoju hudbu a ja im slušne odmietam, že
že ja nie som porodca a je úplne jedno, čo si ja myslím o tvojej hudbe, pretože ak ťa baví tá hudba a si presvedčený, že to je OK, no tak si ju rob, vieš, nepotrebuješ odo mňa názor. Takže ja sa snažím naozaj nekritizovať niekoho ani prácu, lebo ak to niekoho baví a bude to robiť tak dlho, že mu sa mu to, že to dovoluje mu to robiť ten čas, tá práca, no tak v tom prípade to asi dobre. No a pri značkách to je úplne to isté, hej, že ak niekto začne robiť značku a hneď a on sám nie je taký presvedčený z nej, alebo vieš, že nedôveruje jej, tak možno to je tá chyba hneď na začiatku, že neviem. Ešte veľa ľudí robí takú vec, sa stane, že mal som takého známeho, že rozbiela značku, mám takého interpreta, dal som mu 200 eur, že sa v tom odfotí a keď sa odfotí, tak uvidí, že to pôjde. Uh-huh. A to je podľa mňa také plítke jednomyslenie, že nereprezentuje to, necíti tam tú dušu, to srdce toho, že za tým stojíš. Okay. Keď poviem iba ku príkladu, tak Love the Mikiny pomerne sú populárne. A minulý rok, alebo predminulý rok už myslím, sa v Love the Mikinách objavila Dominika Cibulková, Dara Rollins. A ja som bol u kaderníka, ktorý mi povedal, že brutálnu reklamu máme dobrú, že to muselo byť, strašný akože pálka, že sme do toho investovali, ale že určite sa to oplatilo. No akože on sa ma nespýtal, on mi hovoril o tom, že vlastne jak som to spravil. On mi hovoril, že no normálne tú kampaň, čo ste spravili s tou Dominikou, s tou Darou, že to muselo byť brutálne. A ja vravím, že bracho, ale že Dominika aj Dara si kúpili tie mikiny od nás. Vieš, že to... Wow. Že to, vieš, to sú veľký ľudia. Áno, a Dara si vlastne dokonca... Nekúpila, že od nás, ale zobrala svojej tanečničke, tú svoju prvú mikinu. Hej, zobrala. Sa jej páčila. A Dominika u nás akože vždycky pravidelne kúpuje tie veci, ale s tým, že má takú protekciu, lebo tým, že oni sa strašne rýchlo predávajú tie veci, že Dominike v ten deň posielam link napríklad o 15 minút skôr, než sa to dostane do predaja, aby si v kľude mohla vybrať, čo chce a v kľude si to kúpiť. Takže... No, takže asi tak. To je super. A rovno sa spýtam aj k tým kolekciám, lebo vraví, že sa to vypredáva. Keď idete napríklad na trh s nejakou novou kolekciou, koľko to tak zvykne byť kúskov? No poďme postupne, že koľko tak kúskov vydávate v jednej kolekcii? To je strašne individuálne, pretože my máme strašne rozsiahly ten merchandise a sú tam niektoré línie. Sú tam basic merchandise, ktorý je proste vytvoríme, ja to tak nazývam trošku pracovne, že to je uniforma nášho fanúšika alebo niekoho, kto chce, to je proste naozaj čistá mikina s našim logom a tých vyrábame, že proste, aby sme ich mali stále na sklade. Tisíce, hej, dá sa povedať. Aby ich proste boli stále na sklade. A potom sú proste limitky. Keď prejdeme ku samotnej kreatívnej značky a kreativite ako takej, akým spôsobom vzniká tá nová kolekcia? Že čo sa udeje na začiatku, kde ti niekedy môže napríklad že prísť na ten nápad a aký je ten proces toho, kým to príde k tej samotnej výrobe? No, vždycky samozrejme sa zatvoríme do lesa, do takého stanu. A... Máte fakt stan v lese niekde? Robím srandu. Ale ja som myslel, že máte stan. Proste, vieš, to ti lieta, vieš. To nedá sa. Najhoršie je, keď ľudia, ako keby, ktorí chcú niečo robiť, alebo myslia si, že chcú byť kreatívni a chcú niečo robiť, tak začnú robiť také veci, že najprv si hľadajú motivačnú literatúru, potom sledujú motivačné videá, vieš, a snažia sa a venujú strašne veľa energie tomu, aby vlastne sa nainšpirovali a namotivovali, aby boli kreatívni. To je proste podľa mňa taká blbosť, ja to akože odjakživa tvrdím. Mne veľa ľudí hovorí, že ich v nejakých veciach motivoval, inšpirujem a ja non-stop kontrujem ich a že ja nikoho nechcem motivovať ani inšpirovať. Ja sa len chválim tým, čo robím. A ak teda ťa to inšpiruje, tak super. Ale môj prvotný impuls toho, čo robím, je, že ukazujem to, čo robím ja. Ale nehovorím to, nesnažím sa akože motivovať. Ja nemám ani dokonca moc taký akože označenia motivátorov a dokonca ani motivátorov moc nemám rád. Ale ja ti musím povedať, to je jeden motivačný citát, ktorý sedí na teba. Že to, čo robíš, hovorí tak hlasno, že ľudia aj nepočujú, čo vravíš. No, hej, takže si jasné. Z toho mňa ako keby príklad. Tak ľudia dokonč myšlenky. Áno. A neviem presne, ako bola tá myšlenka. Ale vlastne, hej, pri tej kreatíve, no tak ľudia by nemali strácať určite čas tým, že hľadajú teda motiváciu, ale mali by skúšať veci robiť. A my to proste robíme roky a skúšame a každý, v podstate každý boží deň s niečím niečo ma napadne. Vieš, že teraz tu budem sedieť a páči sa mi tá zelená so žltou, tak mi to môže páči sa ti reálne? Páči sa, akože tá kombinácia mám rád, je to. Ovšivine vidí, že tu celý zladujem. A takže, vieš, tie inšpirácie sú hlavne tá, že proste rob, fur vymýšľaj. Lebo hlavne ani nikdy, keď si niečo vymyslíš,
nikdy to není, že tak toto bude 100% na tutovka, lebo väčšinou veci, ktoré proste si myslíš, že sú určite už jasné, jak tvoj kamarát, ktorý dal 200 eur nejakému interpretovi, aby mu rozbiehol jeho brand, áno, tak nakoniec zistil, že teda si to tak nebude úplne jednoduché. No. Tak teraz robí v Nemecku. Pozdravujeme do Nemecka. Ale zgute. Dobre, takže a ty máš vlastných dizajnerov? Povedz teda, že kto v tom tvojom, ako to nazvať, e-shop? Je to e-shop? Tak v našom týme, ľudí je, tam je veľa ľudí, hej, tam to nie sú ani že dizajneri, to sú chalani, kreatívci, ktorí proste v podstate robia grafické práce, zároveň sú aj dostatočne kreatívni na to, alebo sa mi páči ich vlastná estetika, takže viem, že napríklad, keď ma napadne nejaký motív, tak viem, ktorému chalanovi z týmu to dám, pretože poznám jeho estetiku. Sú rozdielní v mysleni. No, to každý jeden človek vie, že neexistuje, že grafik alebo dizajner, že jeden. A keď vydá niekto niečo úspešnejšie, tak dávaš ma aj províziu, že ak toto bude úspešnejšie, tak ty máš z toho nejakú časť podielu z tej kolekcie? U nás sa ťažko nazýva niečo úspešnejšie, keďže skoro všetko vypredávame. to je dobrý. To je problém. Povedané, a je to problém, ale my naozaj akoby. No, my sme donedávna vlastne vôbec nerobili ani zľavy, lebo sme nemali za prvé čo dať do zľavy. A tento rok nás akoby Black Friday čaká a dokonca zajtra spúšťam Black Friday, pretože máme napríklad veci, ktoré sú že S a XXL. A už to tam máme 3/4 roka, lebo proste, vieš, a už máme strašne dlho niektoré veci na sklade a už chceme sa to zbaviť. A zároveň chceme samozrejme aj nášmu teda fanbaseu dať možnosť tie veci kúpiť aj v zľave. Ale doteraz sme nemali moc čo dávať do zľavy, takže. Ja sa možno spýtam takú otázku, čo akože veľa ľudí zaujíma, keď rozbieha merch, lebo rozbiehajú to v menšom. A presne to je to, že prídu na to, že vytvoria modely, ale modely ešte musia mať veľkosti. Ak objedná 100 kúskov z jedného modelu, ako by tie čísla mali byť rozdelené? Že M-ko, L-ko asi najpredávanejšie? No. Tak nejaké. Hej, no však, ale vieš, to tiež zase opäť sa musí každý zamyslieť nad tým, že ako má cieľovku. Dajme, že mladí ľudia v podstate. Že no tak. Hej, ale tak teraz naozaj, teraz už sa musíme fakt, tam je tak strašne dôležitá špecifikácia toho tvojho potenciálneho zákazníka teda. Vieš, že keď budem proste robiť merchandise interpretovi, ktorého počúvajú a prevažne dievčatá, tak asi bude blbosť dávať XL až XXL veci, tak, vieš. Takže to je strašne otázne. To, samozrejme, najbežnejšie to ako pri topánkach. Najbežnejšia veľkosť predaja je 42-44. Vieš, akoby veľkosti 42-43-44, tak pri oblečení to je ML. ML proste je najväčšia časť. ML, ale zase vravím, no. Niektorému interpretovi sa predáva super S-ko a niektorému XXL-ko, takže u nás to tiež sa to nedá úplne. Chápem ťa. Keď ti prišla taká prvá reklamácia, alebo vrátenie tovaru, robilo to na teba taký že psychický ony, že nebolo to kvôli tomu, že veľkosť, ale že povedal, že nespokojný s kvalitou? Ja som otváral jeden z prvých hip-hopových obchodov na Slovensku v, neviem, typu 2004, asi, je to už dávno, vieš. Tedy som riešil, som ja predával tie veci, vieš, ja som sa stretával so zákazníkmi, keď mal s tým problém, primárne väčšinou s rodičmi tých zákazníkov, takže to nebolo úplne jednoduché vysvetľovať, že tie v tom čase 2500 korunové topánky, 100 eurové, ktoré proste neboli úplne bežne, sa tak predávali, tak prečo po 3/4 roku prasknú alebo niečo? Ja že tak možno preto ste ich dvakrát vyprali v práčke alebo niečo. Ale to som nechcel tým povedať. Chcel som povedať, že áno, že sa stretávam s reklamáciami a pri objeme, ktoré my predávame, tak to samozrejme tam musí niečo prísť. Ale za čo som veľmi rád, že je to strašne málo, ale ja už s tým nemám nejaký moc dosah, pretože o toto všetko sa stará náš sklad. Oni majú aj na starosti samozrejme reklamácie, komunikáciu s zákazníkmi a ku mne sa väčšinou už iba skôr dostanú, keď mi v rámci akoby nejaký fanúšik priamo mne napíše, že buď bol s niečím spokojný, alebo keď napríklad, že bol nespokojný a tých nespokojných naozaj, že si moc nepamätám, takže super. Väčšinou som nespokojný, že už to nestihli chytiť v drope. No, väčšinou, hej, to je väčšinou reklamácia hlavná. Keď objednávaš nejaké vzorky, že robí novú kolekciu, tak máš jedného dodávateľa na celý tvoj merch alebo viacero? Nie, a vieš, my vyrábame od SPZ-iek na auto, cez ponožky, až koberce, po zimné čiapky. Takže tých dodávateľmi, čo ma napadne, že idem vyrobiť, tak hľadám vtedy niekoľkých dodávateľov, ktorí by vedeli to najkvalitnejšie, najrychlejšie a za najlepšiu cenu vyrobiť. Ja sa priznám, že my sme teraz riešili interný merch a objednali sme asi za nejakých 1000 eur, nejakých, koľko to mohlo byť, 35 vzoriek.
35 zoriek, kým vydáme, že jednu. Jasné. Ty to máš tiež tak podobne, že navýdame asi. Tak náš sklad, my máme akože office a pod officeom máme ešte sklad a ten sklad veci, to, my to nazývame shitboxy. A shitboxy sú plné vzoriek, iba veci. Aha. Vždycky sa, keď čo s nimi robíte? Keď niečo hľadáme, no práve, že sa to zatiaľ zbiera iba. Marka Senderaka vydáva tiež merch a napísal storku, že čo mám robiť s tým merchom, ktorý je navyše, že dajte vedieť, tak ty by si s tým čo robil. No, odložili by sme do shitboxu. Uh-huh. Ty veľa aj podporuješ takých akože charitatívnych vecí dosť, tam tiež akože občas posielaš nejaké takéto kusky? Vieš, alebo... tam sa snažíme trošku inak, lebo ľudia to často berú tú charitu, že oni ako ten úmysel majú dobrý, ale trošku ten postranný úmysel je, že zbaviť sa trošku veci. Aha. Že zbaviť sa svojich vecí a zároveň máš z toho doko, že si vytvoríš taký dobrý pocit, ale v konečnom dôsledku, keď chceš pomôcť v takýchto prípadoch, ako sú proste detské domovy, ako sú útulky, tak je najlepšia pomoc je, a to veľmi dobre vieš, že je finančná, ano. Čo je úplne skvelé, pretože proste tá konkrétna organizácia vie, ako najlepšie pomôcť tomu danému, akože daným ľuďom prípadne. A ty keď vyradiš svoj šatník starých vecí a donesieš to, vieš, tínedžerom ponosené, aké by do... Zaprvé, niekto to musí prebrať, vieš. Majú s tým plno roboty, akoby v detských domoch. Oni to už myslím, že ani hlavne neberú, pretože naozaj ono sa to začalo stávať takou skládkou ľudí, ktorí si chceli spraviť dobrý pocit o tom, že niečo navyše, darovali. Ale hej, to, čo chcú zbaviť. Ale hej, hej. A ani tie decka, vieš, my sa s nimi aj stretávame, lebo moja sestra bere tie decka aj na prázdniny, že znam to, že ja sa s nimi aj stretávam, s tými deckami a robíme im aj program. A viem proste, že tie decka, to, že znamená, že sú v detskom dome, neznamená, že sa im nepáčia pekné veci, alebo že by nechceli nosiť nové veci, vieš. Uh-huh. Že to, že sú v detskom domove... Ich nedáva na takú vedľajšiu. No hej, vec. Presne. Že tak a teraz moje vyradené topánky, čo mám 10 rokov, môžem dať detskom domove a nech sú radi, že sú radi, vieš. Uh-huh. To je blbosť proste. Preto to teraz sme spravili tak na Vianoce, ako moja sestra aj s jednou organizáciou, v ktorej je, že sa spýtajú tých deciek, že presne nech si rád píšu zoznam darčekov, ktoré sú vianočné a my hľadáme. Alebo moja sestra a ja im snažím sa pomáhať, hľadáme ľudí, ktorí priamo kúpia ten darček, konkrétny, wow. Vieš. To je, ako napríklad, vieš čo, v Amerike sa tak robia svadby, že tam sa americké, tam sa nenosia, že idem na svadbu, donesiem tam vysavač, tak novomanželom, vieš. A potom má tri. Tam je proste, vieš, novomanželia idú buď do veľkého nákupného centra a vyberajú si veci a skenujú si tie veci. A potom všetci tí hostia sa zaplatia, keby. Alebo pošlú všetkým hosťom zoznam vecí, a to už tak konkretizované, že dovolenka Maledivy, 8 dní v tamtom hoteli, v tom termíne. Kto z hostí mi toto ide zaplatiť? Vieš, ja konkrétnu vec, úplne konkrétnu vec. A hostia tam nechodia už s obálkami, alebo s darčekom, že tam máš 15 vysavačov od tety aj od krsnej si dostal. Ale že... Ale dáva to zmysel. Je to trošku také blbé, ale dáva to totálny zmysel, vieš. Vieš, dáva zmysel, že asi prečo sa potom berú tak po dva, po tri krát, vieš, že? A ty asi máš postarané o celý život. No oni sa, hej, no. Posledne také tri otázočky. Takže prvá vec, čo chcem povedať, že extrémna charizma z teba ide a sledujem aj tie projekty, aj tvoju sestru. Vy ste vlastne dvaja súrodenci, dobre hovorím? Áno, áno, hej. A že fakt, že sa snažíte aj veľa pomáhať, čo podľa mňa je fajn, lebo máš taký pocit takej tej karmy asi, že niečo dostaneš, niečo odovzdáš, ale tým pádom si aj strašne busy. A veľa ľudí to aj vraví a ja sám to hovorím, že nikdy nechápem, že toľkým projektom sa venuješ. O ktorej stávaš a o ktorej reálne chodíš, že spávať? Mm-hmm. No, ešte nerad by som si úplne pripisoval tieto charitatívne akcie svoje osobe, pretože to je hlavne fakt primárne projekt mojej sestry. Uh-huh. A ja aj snažím sa čo najviac pomáhať s tým, že mám dosah, tak snažím sa aj maximálne pomáhať s týmto, ale... Tá aktivita je, že 110% na jej strane, okay. A ja mám, že 5% celého toho, čo jej pomáham. To je akože úplne reality check, volá sa Andrea. A ani zdravíme. Hej. No teraz posledné 2 týždne nerobí nič iné, iba balí. Lebo napríklad aj to si málo kto uvedomí, vieš, že niekto napíše, že jasné, Jakša hľadá darcov, je to v chutnučke, ale v konečnom dôsledku tá najväčšia robota potom príde, že keď sa teda nájde darca, musí s ním začať komunikovať, stretnúť sa s ním, prevziať tie veci. Vieš, zabaliť ich, uskladniť ich, zase ich do dodávky a posadiť ich akože tam. Takže moja sestra napríklad má že full time job vždycky, že tento mesiac a ešte aj nasledujúci bude mať, že ona nerobí nič iné celý deň a to ešte chodia pomáhať 4 až 5 kamaráti. Aha. A nerobia nič iné celý deň. Wow. Že len napríklad peniažky inak, čo
jeden darca nám poslal. Ja, tak, stať, ale odivíte, tak, ale tak. Tak, lebo ja som ti vlastne hneď aj napísal, že nechceme akože peniaze, lebo že my nie sme organizácia, ktorá si môže dovoliť brať na takéto veci peniaze, ale že ak chceš, že bolo by dobre možno niečo podporiť, akéby že kúpol. A vtedy ma ešte vlastne napadlo, že sestra strašne veľa baliaceho papiera nakupovala na toho Mikuláša na tento. A to bola, že fakt objem, že ona kúpuje, že baliací papier hodnotia 400 eur, ale nie, že tak drahý, ale proste, že ho musí byť tak veľa, pretože že teraz rozprávame o 83 deckách, pre každého sú 2-3 darčeky, tak si vieš predstaviť, wow. 200 darčekov zabaliť. Nie len kúpiť ten papier, ale zabaliť to fyzicky a previesť to, hej, takže... A preto našim posielal darčeky na IBAN, vieš, že nebusí no, baliť. Hej, takže... A zase sme pri tom, že úplne ten najlepší darček sú vždycky peniaze, nech si každý premení. Že riešiš teda... tú potrebu, ktorú máš, že nedám ti proste mobil, keď potrebuješ niečo iné. No, presne tak. No a vlastne pri tom vstávaní, tak je to veľmi individuálne, ja sa snažím mať 4 krát do týždňa nejakú športovú aktivitu. Ja som skôr taký ranný človek. To je zdroj energie, ten pohyb, aj teraz vlastne z tréningu. Ja idem rovno z tréningu, dokonca som si uvedomil až cestou domov, keď som šiel, že nestíham sa ísť domov naraňajkovať, lebo by som musel nestíhať ho mne sem prísť. Hej, ďakujem. Tak je to individuálne, ale ja som práve skôr ten ranný, že ja už moc neviem chodiť večer na tréningy, že to už ma unavuje. Ja už som potom vyrozprávaný, vieš, mám hlavu úplne vygumovanú. Čiže stávaš nejaké 6, 7? Snažím sa stávať, že na 7 a, no, a potom mám rôzne dni, že pondelok, streda, piatok mám s mojim trénerom, mám funkčné tréningy a potom sa vždy snažím tomu niečo doplniť. Dneska som mal napríklad tajský box, takže idem rovno z tajského. A to je všetko. A ja spať chodím, že medzi polnocou a jednou sa snažím, ale niekedy aj neskôr. Čiže ale jeden nestávaš, na druhý nechodíš spať. A keď sa ťa rodí spí, tak také dve otázky už iba také, čo ma napadí. Keď sa to máš tu odznak, že fuck them, keď sa ťa rodí z toho dieťa, spýtaš, že čo vlastne znamená to fuck them, ak by ste to preložili, tak ako to prekladaš? Je to, že je to postoj. Nie, že fuck them, že prečo on si je fuck them, alebo že čo to je vlastne ten fuck them? Tak fakt mi je presne zdôraznenie tvojho postoja k životu, vieš, ale presne zase opäť, nie je to ten postoj, ktorý proste, že nikto ja som najlepší a že všetci ostatní, alebo že na všetko ostatné kašlem, ale že proste tá dôvera v to, čo robím, je tak veľká, že mi je úplne jedno, čo si myslí okolie. A keď si tí rodičia, tí deťaky dajú do translátoru, že čo to vlastne znamená, čo to nosí ten vodský? Ja si myslím, že ani nepotrebujú translátor. Je to také, no samozrejme, však je to také, tak môže to vyznieť, ja neviem, tak, no, že to vyznieť, je to absolútne vulgárne vyjadrené. Jasne, keď ja poviem brachovi, že fuck you a jedno tam aj mama, tak to bude v pohode, slušne rozprávajte, ale je to jedno. Ale už dobre, že tak vnímajú, nie, rodičia, vieš. Jasno, anglická dávka, shit, proste to sú také veci, čo sú skôr ako kulové, ako skôr niečo, že to myslíš zlú. Presne tak. A posledná otázka, donesol si nám nejaké vzorky ako darček? Chcel som inak. Inak naozaj som na to myslel, ty kokšo, ale tým, že vidím rovno z tréningu, tak vy sa potom u mňa zastavte v office a budete mať nachystané darčeky. Tam boli kuknúť, krásny office. Ty máš taký industriálny štýl, že nemáš taký, že kancelársky, ale že tam prídeš a máš kusí presne, že máš špinavé boty, vieš preložiť nohu a takto a... Hej. Ja mám tieto topanky, mám 19 rokov. 18 rokov. Fakt? Aha. 18 rokov, keď sme pri tom, že špinavé. Ne, dúfam, to je dosť som rád. Ale som si ich doma kúpil, keď som mal 17 rokov, takže všetci sledovatelia aktuálne sa dozvedeli presne môj vek. Fakt? Necháme to kreatívne. To je riadne, ale sú pritom dobre, že? Sú kvalitné. Sú brutálne. Dobre, priateľa, toto bol Jakša. Ja ďakujem za rozhovor. Akože fakt super, super témy. A my teraz ideme si zahrať našu obľúbenú hru. Teda pre mňa obľúbenú, pre hosti nie. A story, príbehy. Poďme na to. Dobre, takže ideme hrať hru. Michal, funguje to tak, že sú tu rôzne krabičky s kockami. Tie kocky si náhodne vysypeš, uložíš v lane a podľa každej kocky vytváraš vlastne nejaký príbeh. Môžeš vytvoriť príbeh Fakdemu a ty povedz mi, aký má vytvoriť príbeh. Príbeh domčeka, čo si postavil v lese. Dobre. Alebo tvoje karantény, tak dáme to. Dobre. Ja takže vo všeobecnosti. Ty budeš skladať z Heroes, výber mňa, z ktorého budem skladať. Aha, tak ty si daj fantáziu. Dobre, fantáziu idem na to, idem teda ako prvý. Aby som to vždycky hosťom ukázal, zložím si to. Takto si to uložíme, aby nám to dávalo logiku a idem vytvoriť domček z lesa. Keď som bol v karanténe a sedel som vonku, lietali okolo mňa stále nejaké komáre. Tak som si povedal, že potrebujem sa zo svojho prístavu karantény pohnúť ďalej a nielen sedieť s kamošmi pri pive. Povedal som si, že potrebujem zažiť niečo strašidelné a tak som sa vysmiatý vybral do lesa, kde vyjú rôzni vlci.
Zobral som rôzne drevo, čo tam bolo a palice, ale bál som sa, že tam príde nejaký v noci zlobor. Nakoniec som si však povedal, že celý život je sranda ako klaun a prešpal som tam až do samotného rána. To je dobrá hra. Je dobrá hra, ale musíš byť výrečný, ako, výrečný, ako si ty pri tejto hra. Sám hlavý téma. A to už takto si nemôžem pohnúť, iba to dať zaradiť. Už iba to takto ukladáš. OK, rozumiem. A vyskladáš teda príbeh. A teraz ja mám čo? Že fakt nemu? Hej, povedať. A keď niečo nevieš, čo znamená, musíš si proste vymyslieť, že tu niečo znamená. Máš čas, akýkoľvek pod bálkom. Veľmi zaujímavé, a však pôjdem. A toto, ešte iba toto mi povedz, že čo je. To je asi to je Božia ruka. Božia ruka. Aha, ty okay. No jasné, no. Takže za našu prácu dostávame ocenenie, taktiež si naši fanúšikovia radi hrdo nosia naše logo na svojich tričkách. Není sú medzi nami žiadni gamblery. a taktiež nie sú u nás žiadne, ako by som to povedal, že sú nadradenosti u nás vo firme. Ale keby sa niečo také dialo, tak ho asi vykopneme z labelu. Tunak toto je klasicky, čo nemôžeme robiť, pretože nemáme túr už posledný rok, takže... A čo to je vlastne za obraz? Týpek z okna, čo má pivo. Aha, no tak príde tomu príbe. Hej, no tak, tak nemôžeme kričať na ľudí z okna, ktorý je na pódium, lebo nám zakázali koncerty. Tým pádom sa musíme maskovať a chodiť do štúdia po tme, kde nás nahráva tento sound engineer a nahráva absolútne magickú busilu. Dobre. Toto je dosť dobrá hra, to si vyfotím. Mal sme ti jednu požičiava, alebo dal. Super, super, ne, ďakujem pekne. Dobre, ďakujeme ti krásne ešte raz, tak za svoj čas. Ja tiež. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalších Digital Story Inspiration.